je to bábkové divadlo. No. Prosím vás, viete, kde je tu bábkové divadlo? Viete, kde je tu bábkové divadlo? Kde? Ladne, doprava, rovno, doľava, tak ako to nebolo. Žltá budova. Ale sme v Nitre. Dobre, ďakujem. Nitriansky Montmartre pozýva na medzinárodnú prehliadku tradičného bábkového divadla Gašpariáda 2023. Uvidíte 6 predstavení bábkových divadiel zo 4 krajín a unikátnu malujúcu bábku Izabelu Arte del Ultramarín. 15. septembra o 15. hodine pred Starým divadlom v Nitre. Gašpariáda 2023.